7 tipov na skvelé hračky pre 3-ročného chlapčeka. Magnetická stavebnica Magnatiles Builder poteší každého milovníka stavebných strojov. A žeriavy sú aj pohyblivé. S týmto vakom na hračky je izba uprataná raz, dva. Stačí zatiahnuť a poriadok je na svete. A vaky máme aj na vonkajšok. 4 puzzle skladačky v jednej krabičke s motívom dinosaurov je skvelá voľba pre malých dinomaniakov. Drevené kocky sú klasika medzi hračkami. Z týchto 12 kociek si vieš poskladať až 5 rôznych obrázkov. Hurá na ryby! S touto sadou je úspech love zaručený. Magnetické rybičky a udice sú uložené v praktickom kufríku. Hra hmataj a nájdi potrápie hlavičku. Spoznaj iba podľa hmatu predmety, ktoré sú na kartičkách. Magnetická stavebnica Konetix nemôže chýbať v žiadnej detskej izbe. Táto konkrétne je s podvozkami a obsahuje 50 dielikov. Pre ďalšie tipy na skvelé spoločenské hry a hračky nás nezabudni sledovať.